100 kusov zakázanej pyrotechniky objavili a zaistili trnavskí policajti. Výbušniny našli priamo pod tribúnou na štadióne Spartaka počas sobotnejšieho zápasu medzi Trnavou a Košicami. Futbalový klub sa od nájdenej pyrotechniky dištancuje. Polícia na štadióne zadržala aj troch mladíkov z trnavského regiónu. Na týchto exkluzívnych zámeroch, ktoré má Krimi redakcia k dispozícii, sa pozeráte na miestnosť pod východnou tribúnou štadiónu Spartaka. Policajti našli práve tu, medzi rôznymi trofejami a pohármi, aj krabice s 99 kusmi pyrotechniky. Tie okamžite po sobotnejšom zápase putovali na expertízu. Futbalový klub sa od zápalných šnúr a výbušných šulcov dištancoval. Túto informáciu počujem od vás prvýkrát. Polícia zatiaľ nevie, komu pyrotechnický arzenál v miestnosti priamo pod tribúnou patrí a kto ho na štadióne skladoval. Neviem o tom absolútne. Spartak Trnava je tu pod nájmy, my prakticky nemáme tu priestory. Toto je celý štadión, patrí mestu. Vyšetrovateľ začal vo veci trestné stíhanie pre trestný čin nedovoleného ozbrojovania a obchodovania so zbraňami. Ak expertíza potvrdí, že ide o výbušniny v úvodzovkách, ich skladníkovi hrozí 3 až 8 rokov väzenia. S príchodom jarnej časti futbalovej ligy sa na naše štadióny vrátili aj výtržnosti. Najhoršie je ale to, že za nimi stoja mladiství. Pri vstupe na trnavský štadión okrem 99 kusov pyrotechniky polícia v sobotu pred zápasom zadržala 16-ročného mladíka z Bolerázu. Mal pri sebe pyrotechniku, na jej boku mal páskou pripevnenú zápalnú šnúru. Hoci zákon o kultúrnych a športových podujatiach jej používanie na zápasoch výslovne zakazuje. A do tretice dôsledný kamerový systém identifikoval týchto dvoch výrastkov. Išlo o 16-ročného mladíka z Galanty a 15-ročného mladíka z Osenca. Počas zápasu takto zapaľovali a hádzali dymovnice. Pozorné oko priemyselnej kamery ich nasnímalo a spravodlivosti neunikli, hoci sa maskovali šiltovkou a kapucňou. Hoci sa jarná časť futbalovej ligy len v týchto dňoch začína, trnavská polícia už teraz sľubuje, že si na neporiadnych mladíkov na štadiónoch bude dávať veľký pozor. Richard Boliešik, televízia JOJ.